Dovoľte nám, aby sme zaujali stanovisko k návrhu štátneho rozpočtu, ktorý predložila strana Smer. Oceňujeme, že aj socialisti začínajú chápať, že na dlh sa nedá žiť večne a dnes už neničia Slovensko 8-percentnými deficitmi, ale iba 3-percentnými. To je však jediné, čo sa na návrhu štátneho rozpočtu dá pochváliť. Vidíme v tomto štátnom rozpočte množstvo rizík, ktoré sa v budúcnosti vrátia ako bumerang a taktiež určité schizofrenické správanie, ktoré určité aktivity na jednej strane stavia do pozitívneho svetla a zároveň do negatívneho, k tomu o chvíľu prídem. Predpokladáme, že všetko tieto okolnosti Roberta Fica, ktorý sníva o prezidentskom kresle, zaujímať nebudú. Dovolte mi teraz vymenovať 5 najväčších problémov štátneho rozpočtu, a to je problém číslo 1. V rokoch 2013, ale aj 2014 prispieva k udržateľnosti toho 3-percentného deficitu skutočnosť, že sa výrazne menej investuje. Počas dvoch rokov našej vlády, 2010 a 2011, sa preinvestovalo takmer 5 miliard eur. Teraz, počas dvoch rokov vlády Roberta Fica, 2013 a 2014, sa preinvestuje sotva polovica. Toto je prvý problém. Jednoducho, momentálne dodržujeme deficit, ale len za cenu, že sa neinvestuje. A keď sa neinvestuje, tak sa to v budúcnosti vráti ako bumerang. Problém číslo 2. Nečerpanie eurofondov pomáha znižovať deficit. Sme v absurdnej situácii, kedy na jednej strane nám Robert Fico vykladá, ako je výhodné, že my platíme miliardu ročne do Bruselu, lebo dostávame eurofondy, a na druhej strane ich radšej nečerpáme, respektíve oplatí sa ich nečerpať, lebo vtedy nemíňame ani spoluúčasť a Európska únia tlačí na nás tým deficitom a tým pádom je to čerpanie, aj preto je také nízke. Len z tohto dôvodu ušetril Peter Kažimír tento rok vyše 400 miliónov eur. Keby sa eurofondy riadne čerpali, tak nemáme dodržaný deficit. Problém číslo 3. To sú jednorazové výdajky štátu, ako je to sú jednorazové príjmy štátu, ako je napríklad príjem z predaja ropných zásob, likvidácia druhého piliera alebo predaj telekomunikačných licencií. Tieto príjmy nebudú v budúcnosti, ale týmito príjmami Peter Kažimír dostáva alebo dosahuje ten 3-percentný deficit. Aj preto píše správa Rady o rozpočtovej zodpovednosti, že tento rozpočet je, respektíve, že štátne hospodárenie nie je dlhodobo udržateľné. Najväčším svinstvom je však superdividenda, čo je nič iné ako supertunel, a to je, keď sa z podnikov, kde má štát účasť, ťahajú zisky, ktoré tam vôbec neboli vytvorené, ale generujú sa len na základe precenenia majetku a následného zadlženia týchto podnikov. Príklad je SPP alebo stredoslovenské energetické závody. Problém číslo 4. Peter Kažimír nie je poctivý hospodár, lebo nezapísal všetky budúce dlhy do rozpočtu. Napríklad tam chýba dlh, ktorý vznikne v zdravotníctve. Keď do zdravotníctva nedáme viac peňazí, ani nesprajeme žiadne úsporné opatrenia, logicky ten dlh sa bude ďalej generovať. Peter Kažimír sa tvári, ako by ten dlh v zdravotníctve neexistoval. To je jak malé deti, keď si zavrú oči a myslia si, že ich nikto nevidí. Problém číslo 5. Bežné výdavky naopak rastú veľmi rýchlo. Rastú tempom 5,3%. To sú bežné výdavky a zároveň bežné príjmy, čo sú príjmy z daní a z odvodov. Tie sú nižšie, ako Peter Kažimír odhadoval. My sme ho takto pred rokom dôrazne upozorňovali, že ten smrteľný koktejl, ktorý namiešal pre podnikateľské prostredie, mu prinesie výpadok daní, že nikdy nevyberie toľko daní, čo si on pred rokom zapísal do rozpočtu. To sa aj stalo. Tento rok chýba 520 miliónov eur na daniach oproti odhadom z pred roka a budúci rok 2014 to bude až 750 miliónov, ktoré budú chýbať. Tieto čísla sú zo správy Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Toto je 5 najväčších problémov, ktoré vidíme v rozpočte a preto tvrdíme, že návrh rozpočtu na rok 2014 zhoršuje dlhodobú udržateľnosť verejných financií.
Ja vám veľmi pekne ďakujem a poprosil by som teraz mojich kolegov o pár slov. Ja by som chcel nadviazať na kolegu Richarda Sulika. Nepáči sa nám, že príjmy štátneho rozpočtu, respektíve verejných rozpočtov, treba do toho zahrnúť napríklad aj sociálnu poisťovňu, sú postavené na neustálom zvyšovaní daní a odvodov a takto vláda a minister financií zvlášť predpokladajú, že dostanú do štátneho rozpočtu viac zdrojov. Sú to veľmi chybné predpoklady. Konkrétnym príkladom toho, že sa to pánovi ministrovi a vláde nevydarilo, sú živnostníci, u ktorých došlo, ako je známe, minulý rok k dramatickému nárastu odvodového aj daňového zaťaženia. A výsledkom napríklad bolo to, že do sociálnej poisťovne živnostníci zaplatili prakticky rovnakú sumu za rok 2013 ako predtým za rok 2012, napriek tomu masívnemu zvýšeniu odvodov. A tá konštantná úroveň, to znamená desiatky miliónov, ktoré sociálnej poisťovni chýbajú oproti predpokladom, je daná tým, že okolo 40 000 živnostníkov jednoducho zmizlo a prestalo platiť dane, prestalo platiť odvody. A to isté sa stane a deje sa to, aj pokiaľ ide napríklad o právnické osoby, firmy, najmä pokiaľ ide o menších zamestnávateľov, menšie slovenské firmy, malí strední podnikatelia, u ktorých zvýšením daňového zaťaženia nepríde k tomu, že by štátny rozpočet dostal viac peňazí, ale dojde práve k opačnému efektu. Tieto menšie slovenské firmy počas roka 2013 platili štátu predávky, vypočítané ešte na základe ich relatívne úspešného roka 2012. Príde však čas zúčtovania, čas daňových priznaní v marci 2014, kedy vlastne pán minister Kažimír s prekvapením zistí, že to, čo si naplánoval, a naplánoval si, že dostane nové a nové dane od týchto firiem, tak s prekvapením zistí, že práve naopak štátny rozpočet bude musieť týmto firmám vrátiť preplatky, vyplývajúce z toho, že platili pomerne vysoké predávky, ale samotná ich daňová povinnosť bude veľmi nízka. Viem, čo hovorím, chodím intenzívne medzi ľudí, nielen v Bratislave, ale aj po strednom a východnom Slovensku a viem, že situácia je veľmi zlá a tieto menšie firmy jednoducho dopadnú z pohľadu toho, čo pán minister očakáva, tragicky. Preto tvrdím, že najneskôr na jar alebo začiatkom leta 2014 bude musieť pán minister Kažimír urobiť korekciu štátneho rozpočtu, pokiaľ ide o odhad príjmov, bude musieť tento odhad znížiť. A že toto tvrdenie myslím vážne, podporím tým, že dávam určitú sásku. Ak sa tak nestane, tak mi narastie na jar a v lete veľké strnisko. Tvrdím ešte raz, že pán minister Kažimír bude veľmi prekvapený v apríli, keď zistí, že to, čo si naplánoval, že vyberie na daniach od firiem, sa ani zďaleka nesplní. A ak by som teda nemal pravdu, tak ma v júni budete vidieť chodiť s veľkou bradou. Dámy a páni, v súvislosti s rozpočtom na rok 2014 sme svedkami jedného paranormálneho javu. Zatiaľ, čo v mnohých oblastiach sa šetrí, neúmerným spôsobom sa navyšujú rozpočty silových zložiek. Mnohé rezorty, rezort školstva, zdravotníctva, pôdohospodárstva a ďalšie, majú vyčlenených menej finančných prostriedkov, zatiaľ, čo rezort vnútra má abnormálne navýšený rozpočet. Použila sa na to reforma ESO. Reforma ESO, ktorá je ako Kolumbova žena. Každý o nej rozpráva a nikto ju nevidel. Minulý týždeň sa prevalila škandalozná informácia, že zatiaľ, čo rozpočet rezortu obrany je krátený, tak minister Glváč naplánoval pre tajné služby zvýšenie o 15%. Opakujem, vojenské spravodajstvo má naplánované o 15% viac finančných prostriedkov na rok 2014. Ako iste viete, rozpočet Slovenskej informačnej služby bol doteraz na tento rok 41,5 milióna eur. Na rok 2014 je naplánovaných 43 miliónov eur. A ja sa teraz pýtam, nebolo toho tunelovania
ešte dosť? Nebolo dosť kupčenia s odposluchmi, nebolo dosť špionovania ľudí? Z akého dôvodu sú takýmto spôsobom navyšované finančné prostriedky tajných služieb? A v prípade, že tomu nie je tak, tak potom je na mieste otázka. Na čo sa vlastne táto vláda týmto navyšovaním finančných prostriedkov tajných služieb pripravuje? Ďakujem pekne. Hovorili ste, pán Michal, zrejme o predávkoch na daň z príjmu. Čo sa týka DPH-čky, tam ministerstvo financií tvrdí, že vidí oživenie výberu DPH-čky a to je tá hlavná zložka daňových príjmov štátneho rozpočtu. Vidíte aj tam nejaké rizika, alebo tam sa na to zložuje? Tam bude, pokiaľ ide o DPH-čku, veľké riziko, akým spôsobom zvládne finančná správa daňové úrady, ale samozrejme aj samotní podnikatelia, firmy, zavedenie kontrolného výkazu DPH. Obávam sa, že január, február budú veľmi veselé, budú to veľmi horúce mesiace a bude veľmi veľa preklínania, nadávania všelikade, pretože ten systém, ktorý navrhlo ministerstvo financií, je príliš zložitý a komplikovaný. Nevylučujem, v niektorých prípadoch to fungovať môže, ale tak, ako poznám pomery na Slovensku, tak zavedenie kontrolných výkazov sa bude spájať s veľkými problémami a môže to prispieť paradoxne k nižšiemu výberu DPH, ako si pán minister financií predstavuje.